Procesy, ktoré otriasli svetom. Čo sa týka ľudí, ktorých tu obviňujem, nepoznám ich. Nikdy som ich nevidel. Nepociťujem voči nim žiadnu zlobu či nenávisť. Sú pre mňa iba podstatou, duchom spoločenského zla. A čin, po ktorom som siahol, je iba revolučným prostriedkom na urýchlenie výbuchu pravdy a spravodlivosti. Zo všetkých síl sa usilujem o jediné: vniesť do veci svetlo v mene ľudskosti, ktorá toľko trpela. Môj plamenný protest je iba výkrikom mojej duše. Nech sa ma teda odvážia predvolať pred súd. A nech sa vyšetrovanie koná pred zrakom verejnosti. Čakám. Týmito emotívnymi riadkami zakončil svoj otvorený list prezidentovi Francúzskej republiky slávny spisovateľ Émile Zola. List mal názov Žalujem a pod ním aj vošiel do dejín súdnych procesov i žurnalistiky. Keď vyšiel 13. januára 1898 v novinách L'Aurore ako protest voči nespravodlivému odsúdeniu kapitána Dreyfusa, vyvolal v už i tak vášňami zmietanom Francúzsku doslova búrku. Zolova nekompromisná obžaloba špinavých praktík v armáde sa stala vrcholom dlhotrvajúceho procesu, ktorý neskôr získal pomenovanie Dreyfusova aféra. Slovenský rozhlas uvádza epizódu z cyklu Procesy, ktoré otriasli svetom. Alfred Dreyfus versus francúzska armáda. Belle Époque. Tak sa zvykne označovať tá navonok skvelá a šťastná doba okolo roku 1900. Dnes sa nám už vidí vzdialená a tak trochu nostalgická so svojimi secesnými klobúkmi a slnečníkmi, pánmi v žaketoch a cylindroch, valčíkmi a manetovskými raňajkami v tráve. Podobá sa krásnemu letnému dňu, v ktorom sa však schýľuje k búrke. V posledných rokoch 19. storočia sa udialo mnoho prevratného. Panamský škandál sa končí súdnym procesom, na Aliaške vypukne zlatá horúčka, anarchistické atentáty kosia korunované hlavy, uskutočňuje sa prvé filmové predstavenie, obnovuje sa tradícia olympijských hier. Gauguin odchádza do Tichomoria. Röntgen objavuje lúče X. Vo Francúzsku otvára prezident Sadi Carnot svetovú výstavu. Milióny jej návštevníkov upierajú v údive oči na najvyššiu konštrukciu sveta, Eiffelovu oceľovú väžu, ktorá sa týči nad Sénou a svedčí o géniu a vitalite mladej republiky. Tá však má čas veľkých skúšok iba pred sebou. Nie je to len panamský škandál či vybuchujúce bomby anarchistov. Je to predovšetkým Dreyfusov prípad. Kríza taká vážna, že dokázala otriasť samými základmi republiky, ale zároveň preverila a potvrdila silu a zakotvenosť republikánskych princípov. Lov na špióni. Všetko sa začalo ako prostá, tak trochu banálna špionážna záležitosť. 25. septembra 1894 večer navštívil major Hubert Joseph Henry, dôstojník spravodajského oddelenia generálneho štábu francúzskej armády, svojho nadriadeného, plukovníka Sandéra, aby ho informoval o závažnom zistení. Odkiaľ to máte? Zo spoľahlivého prameňa, pán plukovník. Zasa tá vaša upratovačka. Madame Bastianová je pre nás mimoriadne cenná. Koše pánov diplomatov z nemeckého veľvyslanectva sú neoceniteľným zdrojom informácií. A toto sa našlo v akom? V koši vojenského pridelenca Maxa von Schwarzkopena. Ten papier bol roztrhaný na malé kúsky, ale v našom oddelení
sa nám ho podarilo poskladať dokopy a čo sme si prečítali. Skrátka, je to mimoriadne závažná vec, pán plukovník. Nedostal som síce od vás správu, že si želáte so mnou hovoriť, napriek tomu vám však oznamujem niekoľko pozoruhodných informácií. Poznámku o hydraulickej brzde 120 Dela a o skúsenostiach z jeho prevádzky. Po druhé, správa o zaisťujúcich jednotkách. Po tretie, správa o zmenách v delostreleckých útvaroch. Po štvrté, informácie o súčasnej situácii na Madagaskare. Po piate, návrh na palebné predpisy poľného delostrelectva. Príšerné. Presne tak, pán plukovník. Hrôza. Znamená to jediné. Na našom ministerstve pracuje ich človek. Zradca, špion. Ten Gauner má prístup k najnovším informáciám. Keď si predstavím, že voľakde na ministerstve vojny sedí človek, ktorý odovzdáva nemeckej armáde tajné informácie, obchádzajú ma mrákoty. Aké sú vaše rozkazy, pán plukovník? Budem okamžite informovať ministra. A vy, major, pokúste sa čím skôr vypátrať tú krysu. Ide o čas. Nemôžeme si dovoliť žiadne zaváhanie. Major Henry sa so svojím oddelením horlivo pustil do zverenej úlohy. Všetkým bolo jasné, že zradca musí pracovať na generálnom štábe, že to musí byť dôstojník a delostrelec, ktorý sa vyzná v odbore. Kompromitujúca listina, tzv. Bordero, kolovala z ruky do ruky. Napokon kto si poznamenal, že rukopis sa mu vidí akýsi povedomý. Netrvalo dlho a všetci sa zhodli na tom, že špionážnu správu nemeckému veľvyslanectvu nemohol napísať nikto iný, než delostrelecký kapitán Alfred Dreyfus. Priniesli formuláre, ktoré kedysi Dreyfus vyplňoval. Písmo na roztrhanom a znovu zlepenom bordero sa všetkým zdalo podobné. V tej chvíli boli presvedčení, že poznajú meno zradcu. Vedelo sa o ňom, že je inteligentný, usilovný a schopný. Pre svoju upetosť a neprirodzenú korektnosť nebol medzi dôstojníkmi obľúbený. Nemal priateľov. Jeho všedný, priam šedivý vzhľad presne zodpovedal dobovej predstave špióna. Napokon kto si vyrukoval s najzávažnejšou priťažujúcou okolnosťou. A viete o ňom, že je Žid? Francúzsko bolo prvou európskou krajinou, kde došlo k zrovnoprávneniu občanov židovskej viery. Antisemitizmus tu však mal hlboké korene. Roku 1882 skrachovala katolícka banka Union Generale, v ktorej si ukladali svoje úspory väčšinou malí živnostníci a stredná vrstva. Príčinou bol tlak kapitálovo silnejších bankových domov vrátane Rothschildovcov. Klerikálna tlač paušálne obvinila z krachu špekulácie Židov. Jedným z ich najzaprisahanejších nepriateľov bol vydavateľ antisemických novín La Libre Parole Édouard Drumont. V máji 1892 sa v nich objavilo množstvo článkov, ktoré vystupovali proti židovským dôstojníkom v armáde. Major Henry bol presvedčený, že vypátral pravého človeka. So svojím zistením sa okamžite ponáhľal za plukovníkom Sandérom. Ste si istí? Naprosto. Je to Dreyfus. Naši dôstojníci sú síce usilovní, ale nie sú to nejakí experti, aby mohli posúdiť totožnosť písma. Treba ho dať preskúmať znalcom. Už sa na tom pracuje. Je to citlivá záležitosť, aj z medzinárodného hľadiska. Nemala by preniknúť na verejnosť. Chápete? Ide o česť armády. Nemôžeme si dovoliť žiadny škandál. Pravdu povediac už to, že Žid sedí na generálnom štábe... No, nechajme to.
Musíme mať v rukách dôkazy. Koho chcete poveriť vyšetrovaním, pán plukovník? Premýšľal som o tom. Čo by ste povedali na takého majora Dupaty de Clam? Výborná voľba. Major de Clam je navyše príbuzný generála de Boisdeffreho. Na jeho mlčanie sa môžeme spoľahnúť. Pustite sa do toho. Ak je to naozaj Dreyfus, zaslúži si popravnú čatu. Aby získal oficiálne potvrdenie svojho podozrenia, dal major Henry preskúmať písmo znalcom. Najkvalifikovanejší z nich, expert francúzskej banky Gobert, dospel k záveru, že bordereau a listiny napísané Dreyfusom predstavujú rovnaký typ písma, ale s rozličnými detailami. Jeho stanovisko znelo: Bordereau mohla napísať iná osoba ako podozrivý. Takéto stanovisko nezapadalo Henrymu do vopred vykonštruovanej schémy. Preto sa obrátil so žiadosťou o expertné grafologické posúdenie na Alfonsa Bertillona, šéfa identifikačného oddelenia parížskej Sûreté. Ten urobil to, čo sa od neho očakávalo. Potvrdil, že písmo v bordereau a na ukážke, ktorú dostal k dispozícii, písala tá istá ruka. Možno mal na dôkladné preskúmanie málo času, možno ho ovplyvnila jednoznačnosť podozrenia, možno i to, že sám bol horlivý antisemita. Kto vie? V každom prípade sa nevyznamenal. No Henry a Dupaty de Clam boli spokojní. Mali svojho vinníka. Minister vojny Mercier dal súhlas na jeho zatknutie. Dolapenie špióna. Kapitán Dreyfus medzi tým žil svojím pokojným životom a nemal najmenšie tušenie, čo sa proti nemu tajne na ministerstve chystá. Narodil sa v Milhúzach. Jeho rodina opustila Alsasko, keď bolo po vojne roku 1870 pripojené k Nemecku, a prihlásila sa k francúzskej národnosti. Žili v pokoji a hmotnom dostatku. Alfred Dreyfus vyštudoval najprv techniku a potom sa proti vôli rodiny, ktorá vlastnila továrne a práčovne, rozhodol pre vojenské povolanie. Keď mal 18, prijali ho na vysokú vojenskú školu. Vyštudoval ju s vynikajúcim prospechom. Ako 23-ročný bol poručíkom, 30-ročný kapitánom. Oženil sa s krásnou Židovkou, Luciou Adamardovou, dcérou obchodníka s diamantmi. Stal sa z neho bohatý človek. Mal 2 deti. 14. októbra 1894 mu doručili do bytu na bulvári Trocadero predvolanie. Nasledujúceho dňa sa má o 7 ráno dostaviť na ministerstvo vojny do generálneho inšpektorátu armády. Oblek, civilný, prítomnosť nutná. Dreyfusa, ochromeného údivom, odviezli do väzenia. Major de Clam dal prehľadať jeho byt, no nejaké usvedčujúce materiály nenašiel. Dreyfusova žena Lucia ani brat Mathieu nevedeli, z čoho je ich príbuzný obvinený. De Clam chodil za väzňom takmer denne. Nechával ho písať vo všetkých možných pozíciách, posediačky, postojačky, ľavou i pravou rukou, dokonca v rukaviciach. Budil ho v noci uprostred spánku, len aby dosiahol presne rovnaké písmo, akým bol napísaný bordereau. Robil všetko preto, aby kapitána usvedčil. Domnievate sa, že ste sa stali obeťou dajakých intríg? Prisahám na život svojich detí, že som nevinný. Celých 11 dní som bez spojenia s okolitým svetom a vôbec neviem, z čoho ma tu obviňujete. Keď som vám pri prvom výsluchu vo väzení ukázal časť dokumentu, ktorý je podľa všetkého napísaný vašou rukou, povedali ste, že ste pokojní, ak je to všetko, čo proti vám máme. Prečo ste to povedali? Pretože sa mi obžaloba zdala taká nezmyselná. Ešte dnes mám dojem, že prežívam len zlý sen. Vždy som verne slúžil svojej vlasti. A ktorej? Francúzsku alebo Nemecku?
Som Francúz. Ste Žid. Dôrazne vás žiadam, aby ste mi tie kompromitujúce písomnosti predložili. Potom možno pochopím, aký komplot ste proti mne zosnovali. 29. októbra navštívil de Clam väzňa znovu. Ukázal mu to, o čo žiadal. Fotokópiu inkriminovaného Bordereau. Toto som nepísal ja. V niektorých slovách sa síce objavujú ťahy podobné môjmu rukopisu, ale nepísal som to. Posudky znalcov vravia čosi iné. Mýlia sa alebo klamú? Žiadali ste ma, aby som vám sprostredkoval rozhovor s ministrom vojny. Áno. Pán minister by vás prijal iba v prípade, keby ste sa rozhodli, že sa priznáte. Opakujem, že som nevinný. Nemám sa k čomu priznávať. Major de Clam bol pózer, potrpel si na dramatické gestá. Keď ho poverili vyšetrovaním prípadu z Bordereau, pripadal si ako detektív. V skutočnosti sa však správal ako amatér. Výsledky jeho vyšetrovania neboli pre neho optimistické. Okrem polepeného listu nemal v rukách nič. A pretože sa Dreyfus napriek nátlaku odmietol priznať, neostávalo mu nič iné, ako pripustiť, že dôkazy nie sú dostačujúce a že by hádam bolo najrozumnejšie vyšetrovanie zastaviť. Minister Auguste Mercier sa chystal túto radu poslúchnuť. Sám považoval obvinenie za nafúknuté, no beh udalostí ho prinútil toto rozhodnutie zmeniť. Proces so špiónom. Je to pravda, že pred krátkým časom zatkli na príkaz vojenských úradov istého dôstojníka? Majú ho vraj obžalovať zo špionáže. Ak je to pravda, prečo sa o tom mlčí? Čakáme na odpoveď. Túto správu uverejnili noviny La Libre Parole na základe listu, ktorý prišiel do redakcie. V zápätí sa pridala aj ostatná tlač. Zatknutie kapitána Dreyfusa sa už nedalo ďalej tajiť. Presiaklo dokonca i to, že ide o židovského dôstojníka. Správa vyvolala vlnu pobúrenia. Vypukol škandál. Ministrovi Mercierovi neostávalo nič iné, ako vo vyšetrovaní pokračovať. Na zasadnutí vlády 1. novembra 1894 informoval o zatknutí špióna a o odhalenom prípade vlastizrady. Vláda odhlasovala jeho súdne stíhanie. Horlivý major de Clam sa pustil do prešetrovania všetkého, čo s obvineným kapitánom súviselo. Preberali mená jeho mileniek, pátrali po jeho stykoch, preverovali členov rodiny. No obžaloba mala stále iba jediný dôkaz. Pozliepané Bordereau a pochybný posudok grafológa Bertiona. Zasadnutie vojenského súdu stanovili na 19. decembra 1894. Konalo sa vo väznici Cherche Midi a hneď na začiatku ho vyhlásili za tajné s vylúčením verejnosti, proti čomu ostro protestoval najmä Dreyfusov obhajca Edgar Demange. Zo strany vojenského prokurátora však dostal jednoznačnú odpoveď. V tomto procese ide o iné veci, než o záujmy obžaloby a obhajoby. Žaloba bola jednoduchá. Zakladala sa na onom lístku papiera, Bordereau. Napriek tomu, že obvinenie z vlastizrady patrilo k najťažším, bol kapitán Dreyfus spokojný. Vedel, že je nevinný a bol presvedčený, že pravda zvíťazí. Ani on, ani jeho obhajca, ani väčšina členov vojenského súdu neverili, že by mohol byť odsúdený. Po skončení chabého dôkazového konania však nastal nečakaný zvrat. Dupaty de Clam predložil súdu list, ktorý nebol predtým priložený k nejakým materiálom. Milý priateľ, veľmi ma mrzí, že som vás pred odchodom nevidela. Ale o 8 dní som zase späť. Prikladám 12 hlavných plánov Nice, ktoré mi pre vás odovzdal ten lump D. Povedala som mu, že nemáte v úmysle znovu nadviazať s ním styky. Tvrdil mi, že došlo k nedorozumeniu, že je pripravený urobiť všetko, aby to napravil. Urobte, ako myslíte. Alexandrina.
V pripojenom komentári sa uvádzalo, že list písal Alessandro Panizzardi, taliansky vojenský atašé v Paríži, svojmu priateľovi, nemeckému vojenskému pridelencovi von Schwarzkopenovi, že podpísaná Alexandrina je teda muž a ten lump D je Dreyfus. Toto obvinenie zohralo v Dreyfusovej tragédii vážnu úlohu. Až o mnoho rokov neskôr vysvetlo, že spravodajská služba na pokyn majora Henryho sfalšovala na liste dátumy, že v skutočnosti išlo o oznámenie spred 2 rokov a že onen tajomný D nebol Dreyfus, ale pracovník kartografického oddelenia Dubois. V danej chvíli však nikto popravde nepátral. Po búrenej verejnosti bolo treba predhodiť zradcu Dreyfusa. 22. decembra 1894 ho súd odsúdil na degradáciu a doživotnú deportáciu do trestaneckej kolónie na Diabolských ostrovoch. Verejnosť o pochybných dôkazoch a rozsudku neuvažovala. Francúzska armáda predsa nerobí chyby. Protižidovský zameraná tlač jasala. Žid, ktorý sa votrel medzi dôstojníkov generálneho štábu, dostal, čo si zaslúžil. Degradácia. – 5. januára 1895 od 9. ráno sa na dvore vojenskej školy zhromaždili zvedavci a novinári. Dreyfusa priviedli v uniforme a s nepokrytou hlavou. Bol bledý, pery mal zovreté. Keď zastal pred generálom Darasom, všetci stíchli, aby im neuniklo ani slovíčko. Alfred Dreyfus, nie ste hodný nosiť zbraň. V mene francúzskeho ľudu vás degradujeme. Vojaci, berú česť nevinnému. Nech žije Francúzsko! Nech žije armáda! Ozvali sa pohoršené reakcie. K odsúdenému pristúpil pobočník obrovskej postavy. Strhol mu náplecníky a odtrhol zlaté gombíky na uniforme. Potom prelomil cez koleno jeho šabľu. Dreyfusa obstúpili 4 delostrelci. Ten mechanickým krokom pochodoval pred nastúpenými jednotkami. Keď míňal skupinu novinárov, znova vykríkol: Povedzte Francúzsku, že som nevinný! Prisahám! Prisahám na život svojich detí! Dav sa pri týchto slovách rozhúčal, pískal a zasypal bývalého kapitána urážkami. Začalo snežiť. Dreyfusovi nasadili putá a odviedli ho do voza, ktorý ho odviezol späť do väzenia. O 10 dní ho odtiaľ dopravili do prístavu v La Rochelle. Nalodili ho na loď s ostatnými trestancami a odviezli na Diabolské ostrovy, aby zmizol vo vražednej tropickej klíme trestaneckej kolónie. Podľa želania mnohých na veky. Zvrat. Spočiatku bolo o Dreyfusovej nevine presvedčených iba zopár ľudí. Manželka, brat Mathieu, advokát Demange, zopár priateľov. Všade však narážali na hradbu mlčania, odmietavý chlad a urážky. Všetko nasvedčovalo tomu, že nešťastný kapitán zostane na Diabolských ostrovoch do konca života. Na jar 1895 plukovník Sander, náčelník spravodajskej služby, zo zdravotných dôvodov odišiel do výslužby. Na jeho miesto nastúpil podplukovník Georges Picard. Mal 40 rokov, bol rozvážny, pokojný a rozumný. Miloval hudbu a výtvarné umenie. Nemal rád Židov ani kapitána Dreyfusa. Mal však vyvinutý zmysel pre pravdu a spravodlivosť. Jedného dňa sa mu dostal do rúk list, znova vylovený upratovačkou Bastianovou z koša na nemeckom veľvyslanectve. Bol napísaný na modrom papieri a písal ho pridelenec von Schwarzkopen. Adresátom bol istý major Esterházy. Pane, očakávam podrobnejšie vysvetlivky k informáciám, ktoré ste mi doručili naposledy.
List pokračoval s prisáhneckým tónom a svedčil o jedinom. Na ministerstve vojny v Paríži naďalej pracuje nemecký agent. A že ním je zrejme onen major Esterházy. Pochádzal zo starej maďarskej šľachty, prešiel cudzineckou légiou, pracoval pre spravodajskú službu, mal zlú povesť, večne v nedostatku peňazí, zadlžený na všetky strany. Čo neutratil na pitky, minul v herniach. To všetko našepkávalo Picardovi, že môže ísť o človeka ochotného predať vojenské tajomstvá nepriateľovi. Dal si predložiť Esterházyho materiály. Keď pozrel na majorovo písmo, zmeravel. Vybral z pancierovej skrine povestný borderó, usvedčujúci dôkaz proti Dreyfusovi a porovnal oba papiere. Rukopisy boli zhodné. Picard si zavolal Dipatiho de Klama i znalca Bertiona. Ukázal im, každému osobitne, Esterházyho písmo. Obaja reagovali rovnako. Je to rukopis z borderó. Až teraz sa Picard oboznámil s celým Dreyfusovým obžalovacím spisom. Keď si ho prečítal, videl na základe akých chabých a nelegálnych podkladov bol kapitán odsúdený. Vyžiadal si prijatie u generála de Boisdeffreo. Prečo ten prekliatý zoznam a s ním aj celý súdny spis nebol zničený? To neviem, pán generál, ale o to tu nejde. A o čo ide? O Dreyfusa. Nemiešajte tie dve veci dohromady. Dreyfusov prípad je uzavretý. Nebudeme ho otvárať. Pán generál... A proti Esterházymu i tak nemôžeme nič podniknúť. Nemáme dôkazy. Musím ho aspoň vypočuť. Nie! Dal som už vypočuť jeho bývalého tajomníka. Priznal, že občas opisoval pre svojho nadriadeného vojenské dokumenty. To nič nedokazuje. Je to jasné? A čo Dreyfus? Prekáža vám, že ten Žid zostane na Diabolských ostrovoch? Je nevinný, pán generál. Tú aféru nebudeme vyťahovať na svetlo. Je do nej kadekto zapletený. Ak budete mlčať, nikto sa to nedozvie. Armáda nemôže meniť vlastné rozhodnutie. Armáda sa nemýli. Ale Picard nemal chuť počúvnuť príkaz svojho nadriadeného. Jeho snom bola silná, čistá armáda, majúca jediný cieľ – brániť vlast. Preto sa rozhodol vo vyšetrovaní pokračovať. Na generálnom štábe zneistili. Armáda nesmie byť za žiadnu cenu zdiskreditovaná. Aby nemohol nikto, a najmä Picard, spochybňovať dôkazový materiál voči Dreyfusovi, rozhodol sa ho major Henry posilniť. Ako spravodajský dôstojník bol zvyknutý vyrábať falošné dokumenty. Bol presvedčený, že ak vyrobí perfektný dôkaz, bude raz a navždy koniec pochybnostiam o spravodlivosti rozsudku nad Dreyfusom. Zobral 2 listy talianskeho vojenského pridelenca Panizzardiho, adresované von Schwarzkopenovi, a podľa nich vyrobil 3, falošný. Milý priateľ, čítala som, že sa akýsi poslanec chystá interpelovať kvôli Dreyfusovi. Keby chceli v Ríme dajaké vysvetlenie, poviem, že som s tým Židom nikdy nebola v styku. To je jasné. Keby sa aj vás na to pýtali, povedzte to isté, pretože sa nikto nesmie dozvedieť, ako to s ním bolo. Alexandrína. Úsilie falšovateľa splnilo svoj cieľ. Falzifikát poslúžil generálovi Boisdeffremu pri interpelácii poslancov v parlamente. Bol to dôkaz o Dreyfusovej vine. Armáda ostala čistá. Meno pravého vinníka majora Esterházyho nikto ani nespomenul. Po tomto víťazstve prešli sprisahanci do protiútoku. Obrátili sa na ministra vojny Biota, ktorý na tomto poste predčasom vystriedal Merciera. Generál, podplukovník Picard sa na spravodajskú službu, v ktorej čele stojí, nehodí. Priveľmi ho zamestnáva Dreyfusová aféra. Je v jeho vlastnom záujme, aby ste ho preložili do aktívnej služby. Generálny štáb bola mocenská elita, s ktorou nebolo radno ťahať sa za prsty. Napokon aj minister bol predovšetkým generál. Nátlaku ustúpil. 27. októbra podpísal rozkaz, aby Picard vykonal inšpekciu východných posádok.
a neskôr opustil Francúzsko a odišiel do Alžíra a do Tunisu. Picardovým nástupcom sa stal major Henry. On teraz držal v rukách všetky nitky Dreyfusovho prípadu. A pokým to tak bude, sú sprisahanci, teda i major Henry, v bezpečí. Bolo jasné, že meno Esterházy sa nepodarí udržať v tajnosti. Preto major de Clam dostal od Henryho príkaz, aby sa s ním skontaktoval a dohovoril taktiku obrany. Keď Esterházy dostal odkaz o stretnutí, vyplašil sa. Požiadal von Schwarzkoppena o azyl na nemeckom veľvyslanectve, no vojenský pridelenec ho vyhodil. Esterházy mu neostalo nič iné, iba sa s de Clamom stretnúť. Ten mu prisľúbil podporu ako odmenu za mlčanie. Chápte, že máme spoločné záujmy. V sieti intríg. Aby ešte lepšie verejne očistil Esterházyho z podozrenia, postavil ho generálny štáb pred vojenský súd. 10. januára 1898 bol major zbavený viny. Vojenský súd prehlásil, Esterházy zoznam nenapísal. Napokon Dupaty de Clam majora vopred uistil, že sa nemá čoho obávať. Pred vchodom do súdnej budovy sa zhromaždila početná skupina nacionalistov a s jasotom vítala oslobodeného Esterházyho. V parížských uliciach sa kričalo nech žije armáda a rozbíjali sa výklady židovských obchodov. Sprisahanci z generálneho štábu dobre vedeli, že sa prevenili proti zákonom. Preto sa potrebovali zbaviť jediného a nebezpečného súpera, ktorý odhalil ich komplot. Podplukovník Picard bol ich nepriateľom číslo 1, preto sa ho rozhodli zniesť zo sveta legálnou cestou. Opäť zapracoval Henryho falšovateľský talent. Vyrobil proti Picardovi kompromitujúci list. Predložili ho ministrovi vojny. List dokazoval, že Picard je zapletený do židovského sprisahania, ktorého cieľom je oslobodiť Dreyfusa. 11. januára podplukovníka Picarda zatkli. Nie všetci sa však dali presvedčiť s manipulovaným procesom s Esterházym. 13. januára 1898 napísal spisovateľ Émile Zola svoj 6. článok venovaný Dreyfusovej afére. Georges Clemenceau preň vymyslel burcujúci titulok Žalujem. Zolov proces. Vojenský súd sa práve odvážil na rozkaz oslobodiť istého Esterházyho. Vzhľadom na to, že ste sa odvážili, odvážim sa aj ja. Vyslovím pravdu, pretože som sľúbil, že ju budem vravieť. Už celý rok generáli de Boisdeffre a Gons vedia, že Dreyfus je nevinný. A predsa si toto strašné tajomstvo ponechali pre seba. Opakujem, pravda je na pochode a nič ju nezastaví. Dnes sa začína aféra. Žalujem podplukovníka Dupatyho de Clam. Žalujem generála Mercier. Žalujem generála de Boisdeffreho. Žalujem znalcov písma. Žalujem vojenský súd. Žalujem. Verejnosť bola Zolovým vystúpením ohromená a poprední predstavitelia za revíziu procesu sa dokonca obávali, že spisovateľ zašiel priďaleko, keď urazil sympatie Francúzov k armáde. Na uliciach to vrelo. Jedni lepili výtlačky Žalujem po múroch, iní ich strhávali a pálili. Snemovňa sa stala javiskom búrlivých scén. Vláda sa rozhodla postaviť Zolu a redaktora novín pred súd. Obžalobu však postavila výlučne na vetách, v ktorých spisovateľ obviňuje vojenský súd, že oslobodil Esterházyho na rozkaz. O tom, že by sa mali vrátiť k podstate aféry, nemohlo byť ani reči.
Súdne pojednávanie, na ktoré sa upierala pozornosť celého sveta, sa začalo pred Parížským trestným súdom 7. februára 1898. Obžalovaní boli Zola a redaktor Perenx. Bol to zvláštny proces. Od počiatku bolo jasné, že predsedovi Senátu ide o jediné, aby eliminoval akýkoľvek pokus vtiahnuť do procesu prípad Dreyfus, i keď išlo predovšetkým oň. Napriek týmto snahám sa podarilo obhajobe predvolať ako svedka podplukovníka Picarda, ktorý verejne obvinil generálny štáb z falšovania dôkazových materiálov proti Dreyfusovi. V tomto procese existuje viac falošných dokumentov. Môžem to dokázať. A ja môžem dokázať, že podplukovník Picard klame. Žiadam o pokoj, páni. Takéto dokumenty sa objavili na ministerstve vo chvíli, keď bolo potrebné dokázať Esterházyho nevinu, len aby vinníkom ostal Dreyfus. Sú to obyčajné falzifikáty. Prípad Dreyfus na toto pojednávanie nepatrí. Toto je civilný súd. Ako to, že sa pred civilným súdom nesmie hovoriť o činoch francúzskeho dôstojníka? Pretože sú dôležitejšie veci. A to česť a bezpečnosť krajiny. 15 dní sa preberali tie isté problémy. 28. februára večer vyhlásil predseda Senátu rozsudok. Obžalovaný Emil Zola sa odsudzuje na nepodmienečný trest odňatia slobody na 1 rok, redaktor Perenx na 4 mesiace. Výsledok pojednávania ako barometer ukázal hĺbku tlaku verejnej mienky. Na parížskych uliciach došlo k nepokojom. Dav ničil židovské obchody, v Alžírsku dokonca vypukli protižidovské pogromy. Nikto netušil, čo bude ďalej. Zola a Perenx ušli do Anglicka. Revízia. Odsúdenie Zolu však bolo pre vojenských sprisahancov pyrhovým víťazstvom. Džin Proudy bol vypustený z fľaše. Verejná mienka rovnako ako tlač sa rozdelila na 2 nepriateľské tábory, neutralita neexistovala. Každý, kto v spoločnosti niečo znamenal, sa musel angažovať, zaujať stanovisko. Aféra postavila proti sebe rodičov a deti, súrodencov, učiteľov a žiakov, bývalých priateľov. V kaviarniach sedeli Dreyfusovci a ich odporcovia pri oddelených stolíkoch. Nový minister vojny Kaveňak, hoci sám presvedčený o Dreyfusovej vine, dal nanovo preskúmať jeho spis. Preverovaním pod mikroskopom sa zistilo, že list podpísaný Alexandrina, ktorý otvorene hovoril o Dreyfusovej vine, je falzifikát. Pri pátraní po páchateľovi podvodu prišli na Henryho, ktorý bol už podplukovníkom. Sprisánci sa rozhodli, že ho obetujú. Na nátlak generálov vzal Henry všetku vinu na seba. Keď ho zatkli, priznal, že konal vo vyššom záujme pre dobré meno a česť armády. A potom si vo väzenskej cele podrezal britvou hrdlo. Henryho priznanie a samovražda spustila lavínu. Obnove Dreyfusovho procesu sa nedalo zabrániť. 29. mája 1899 predseda kasačného súdu prehlásil. Po dôkladnom preskúmaní súd dospel k presvedčeniu, že Bordereau nenapísal Dreyfus, ale Esterházy. Pôvodný rozsudok nad Dreyfusom bol jednohlasne zrušený a prípad mal byť znova prejednaný vojenským súdom v Rennes. Nasledoval rad obvinení. Generála Merciera obvinili zo zločinu, ktorého sa dopustil pri výkone svojej funkcie. Paty de Clam bol za falšovanie listín zatknutý. 13. júla, takmer po roku, konečne zastavili stíhanie Picarda a vrátili mu hodnosť a postavenie. Do Guajany prišiel telegrafický rozkaz na prepustenie Dreyfusa z väzby. Vrátili mu niekdajšiu hodnosť, naložili ho na loď a odviezli do Francúzska. Po takmer 4,5 roku sa opäť uvidel so svojou ženou. Keď sme sa uvideli,
Cítili sme také silné dojatie, že jeho intenzitu nevyjadria žiadne slová. Bolo v tom všetko. Radosť i bolesť. Jeden druhému sme čítali v tvári stopy prežitého utrpenia. Chceli sme vysloviť všetko, čo sme cítili v srdci. Všetky pocity nahromadené za toľko rokov. Súd v Rennes. Druhé hlavné pojednávanie v Dreyfusovom prípade sa konalo 7. augusta 1899 pred vojenským súdom v Rennes. Všeobecne sa predpokladalo, že na jeho konci bude oslobodzujúci rozsudok. Vojenskí sudcovia však museli zachrániť aspoň škrupinku vonkajšieho zdania vojenskej autority. Preto predseda súdu pred šokovaným publikom vyhlásil: Moje svedomie, ktoré sa na počiatku pojednávania stotožňovalo s možnosťou výroku o nevine, sa krok za krokom prikláňalo k opačnému rozsudku. A tak na svoju česť a svedomie prehlasujem, že je Dreyfus vinný. Konkrétne to veľa neznamenalo. Prezident v zápätí využil svoje právo a udelil Dreyfusovi milosť. V ten deň bolo na mnohých miestach počuť vybuchovanie šampanského. Oslavovali Dreyfusovi priaznivci i predstavitelia armády. Aféra sa definitívne skončila. Vláda republiky mi vracia slobodu. Ale sama sloboda mi nie je ničím, ak mi nebude vrátená česť. Chcem, aby celé Francúzsko vedelo definitívnym rozsudkom, že som nevinný. Až 12. júla 1906 spravodlivosť a vláda rehabilitovali Dreyfusa, zaradili ho späť do armády s hodnosťou majora a udelili mu kríž čestnej légie. Uplynulo niekoľko rokov. Zlatá doba sa utopila v krvi roku 1914. Zola bol mŕtvý už od roku 1902, zomrel na otravu plynom vo svojom byte. Plukovník Picard sa vrátil do armády s hodnosťou brigádneho generála, až sa napokon stal ministrom vojny. Zomrel v roku 1914. Dupaty de Clam sa po svojom penzionovaní dobrovoľne prihlásil po vypuknutí svetovej vojny ako prostý vojak a neskôr zomrel na následok zranení. Esterházy sa nikdy nevrátil z exilu. Aby sa uživil, predával svoje spomienky špióna, viac vymyslené než pravdivé. Keď vypukla prvá svetová vojna, major Dreyfus sa hlásil na front, no nikdy ho tam neposlali. Mal 55 rokov, ale vyzeral na 70. S podlomeným zdravím sa vrátil už z Diabolských ostrovov. Liečili ho, ale on strácal silu. Roku 1935 odišiel na liečenie do Švajčiarska, kde sa podrobil operácii. Zomrel 11. júla 1935 vo veku 76 rokov. Dreyfusova aféra a kríza, ktorú vyvolala, bola neobyčajne dôležitou križovatkou francúzskych dejín. Práve v priebehu aféry sa dlho a v krčoch rodilo nové Francúzsko 20. storočia. Počúvali ste epizódu z cyklu Procesy, ktoré otriasli svetom. Alfred Dreyfus versus francúzska armáda. Autor Martin Kákoš, redaktorka Táňa Kusá, účinkovali Dušan Jamrich, Ivan Laca, Marek Majeský, Juraj Predmerský, Štefan Koška, Ján Mistrík, Alfred Cvan, Vladimír Jedlovský a Jozef Švoňavský. Hudobný dramaturg Miroslav Nemec, zvukový majster Stanislav Kaclík. Réžia Martin Kákoš. Vyrobilo Literárno-dramatické centrum. Slovenský rozhlas 2007.
O niektorých aspektoch Dreyfusovej aféry sa s historikom doktorom Vladimírom Segešom z Vojenského historického ústavu v Bratislave pozhováral autor a režisér relácie Martin Kákoš. Pán doktor, história pozná veľa afér, veľa škandálov, ktoré otriasli základmi istých štátov, ale Dreyfusová aféra je výnimočná v tom, že sa do nej zapojilo, do jej riešenia sa zapojila v podstate celá francúzska spoločnosť. Dokonca aj v kolóniách alebo v oblastiach, ktoré Francúzi okupovali, treba v Severnej Afrike. Aj tie boli zmietané nepokojmi, ktoré vyvolala táto Dreyfusová aféra. Dokonca Dreyfusová aféra presiahla aj hranice Francúzska, stala sa dokonca medzinárodnou udalosťou. Čím je to? Podľa môjho názoru spočíva tento fenomén v tom, že jednak sa odohrala táto aféra v modernej dobe a v tejto modernej dobe boli iné spôsoby komunikácie ako kedykoľvek predtým. To znamená, toto bol vlastne do istej miery proces, v ktorom sa prvýkrát ukázala sila médií, ale aj sila verejnej mienky. To znamená, že vtedy celá spoločnosť žila týmto problémom vďaka práve tlači, ale aj vďaka politickej scéne. A to, čo napríklad v dnešnej dobe máme sprostredkované prostredníctvom televízie, filmov alebo internetu, tak vtedy práve ten široký celospoločenský ohlas dokázala vyvolať podľa môjho názoru práve tlač ako úžasne silné médium. Mňa zaujala ešte jedna vec v súvislosti s Dreyfusovou aférou. Francúzska armáda v podstate od tých napoleonských čias nezažila nejaké veľmi kvetné, víťazné obdobie. Dokonca bolo, myslím, že v jej histórii alebo v tom období toho 19. storočia veľmi veľa akoby porážok a prehier. A napriek tomu Francúzi si stále oceňovali tú svoju armádu ako veľmi významnú národnú inštitúciu, nedotknuteľnú, takmer tabuizovanú. Každá moc, či už je to štát alebo panovník, sa opiera o isté piliere. Poviem to tak trochu obrazne, príkladom z novších dejín. Zväčša sú to 3 piliere. Jednak je to ako sediaca armáda byrokratov, čiže úradníkov. Potom je to klačiaca armáda kňazov a ako ďalšia sa uvádza stojaca armáda vojakov. Armáda patrí teda medzi jeden z najväčších pilierov moci. Je to dané aj tým, že vzhľadom na svoju prísnu hierarchickú subordináciu je relatívne veľmi spoľahlivá. Samozrejme, tu musíme brať do úvahy aj, že ak armáda vyhráva, vždy je koho odmeňovať. Ak však armáda prehráva, tak zväčša treba nájsť vinníka a isté, že to nebude žiaden generál, ale bude to vždy akýsi obetný baránok, ktorý je či už v monster procese, alebo takým iným spôsobom odsúdený aj potrestaný. Samozrejme, musí to tiež vhodne zapadať do celkovej spoločenskej klímy, čo sa napokon ukázalo práve v procese s Dreyfusom, že tento model, ktorý je v celku známy, alebo sa dá zrekonštruovať, sa v jeho prípade naplno potvrdil. Armáda si málo kedy môže priznať totižto vinu, lebo priznanie viny armády by bolo vlastne priznaním systémovej chyby. A to je vlastne z hľadiska fungovania štátneho mechanizmu len ťažko predstaviteľné. V tejto Dreyfusovej afére bol samozrejme Dreyfus hlavnou postavou, ale v pozadí stáli 2 silné veľmoci, stalo Francúzsko a Nemecko. Tie 2 veľmoci sa napokon zrazili v priebehu prvej svetovej vojny a tá Dreyfusová aféra traumatizovala tú francúzsku spoločnosť v podstate takmer až do toho obdobia prvej svetovej vojny. Pokiaľ viem, tak v nemeckej armáde sa neobjavovali nejaké tak veľké škandály, ako boli vo francúzskej armáde. A na druhej strane, či je možné to, že aj ten priebeh prvej svetovej vojny, najmä ten počiatok prvej svetovej vojny, bol zo strany Francúzov tak trošku poznačený tým rozkladným vplyvom, ktorý tá Dreyfusová aféra v armádnych špičkách francúzskej armády mala. Viera v armádu bola vždy pomerne veľmi silná. Napokon aj v rozhlasovej hre, ktorú sme práve počuli, sa hovorí o tom, že armáda nemôže meniť vlastné rozhodnutia, armáda sa nemýli. A to je jeden taký moment, ktorý v tejto súvislosti treba ukázať asi v tom zmysle, že nedá sa povedať, že by v nemeckej armáde neboli škandály. Aj v tej nemeckej armáde boli v tom čase škandály, ale vo Francúzsko bolo vždy trošku otvorenejšou spoločnosťou, než to bolo v Nemecku.
A dochádzalo tu aj k takým javom, ktoré napríklad v súvislosti s mojou účasťou na kongrese svetovom vojenských historikov minulý rok v Potsdame sa ukázalo, že najmä národne jednoliaté štáty a ich armády, tie armády sa začali nacionalizovať a zase politická sféra a tým aj teda spoločnosť sa začala militarizovať. Miera militarizácie v Nemecku bola vždy pomerne veľká, kým vo Francúzsku, ktoré bolo trošku demokratickejšou krajinou, tak preto tam aj mnohé tie konflikty alebo intrígy, alebo najmä napokon aj, ako sa ukázalo v prípade Dreyfusovej aféry, i tieto rôzne škandály mali o mnoho väčšiu verejnú odozvu, než tomu bolo v Nemecku. Pán doktor, armáda veľmi často vstupovala do politického diania. Niekedy do neho vstupovala v okamihoch, ktoré boli pre ten štát rozhodujúce, také dramatické, vypäté, kedy tá armáda mala v podstate funkciu akúsi spasiteľskú. To znamená, že armáda prevzala moc, aby nedošlo v krajine trebárs k občianskej vojne alebo podobne. Na druhej strane existovali situácie, kedy armáda spôsobila to, že sa ten politický systém v krajine ako si vnútorne deštruoval. Toto je, myslím si, prípad aj Dreyfusovej aféry, na základe ktorej niekoľkokrát padla francúzska vláda, odstupovali ministri vojny a podobne. Dreyfusová aféra mala pochopiteľne o mnoho viac rozmerov a viac spoločenskej odozvy, než ktorýkoľvek iný proces. Miesilo sa tu totižto viac prvkov. Jedným z nich bol už od dávna známy antisemitizmus a ďalej to bol vlastne vďaka Dreyfusovej afére aj zápas o budúcu francúzsku spoločnosť. Do akej miery práve armáda má možnosť vstupovať do týchto procesov je ťažko povedať, respektíve nedá sa jednoznačne povedať, či áno, či nie. Je to pomerne zložitá a komplikovaná otázka, ale v každom prípade treba povedať, že armáda zohráva veľkú úlohu a niekedy samozrejme zohráva úlohu práve takú upokojujúcu ako faktor. Na druhej strane môže zohrávať samozrejme aj ako faktor brachiálnej moci. To znamená, že to pôsobenie armády je niekedy kladné a niekedy zase samozrejme na tú spoločnosť negatívne. Čiže dalo by sa povedať, že vlastne celá tá Dreyfusová aféra poslúžila ako istý taký čistiaci proces tej francúzskej spoločnosti, prostredníctvom ktorej tá francúzska spoločnosť hľadala svoju tvár a svoju podobu do nastupujúceho 20. storočia? Ja si myslím, že určite, pretože napokon sa ukázalo, že pravda sa zjavila. To znamená, práve v tomto procese, na rozdiel od možno stoviek iných procesov, sme boli svedectvom toho, že spravodlivosť napokon zvíťazila. Čo sa ukázalo v roku 1906, keď Dreyfusa rehabilitovali, povýšili